Jo, čus lidi, dneska zase budeme rolovat frujtko. Za 2 dní alebo 3 dní jsem to nespravil, sorry, ale toto je teda den 4. v podstatě. Jdeme znovu si rovnou frujtko. Dobre. Prosím, nejaká mytika, hej, alebo nejaká dobrá legendárka. Musí to... Smoke, nemá mne sa zdá, ale... Stornuté. Uka. Store. Ja mám to stornuté, dobre. Dobre, tak... Smoke, nic moc. Za to sa majte, určite dajte like a i subscribe, odber. A čus!